Ešte len také no. Poviem, že môj ujo napríklad bol presvedčený, že to, čo tie plyny, čo vychádzajú z človeka, že sú horľavé. A chcel to, to aj... Pravda. To je pravda. No, to je pravda. Zavolal lebo mňa... Lebo podobne môj... ako napísal Bohuslav Martinu skladbu Otevíraní studánek, tak existuje aj zapalování prdú. Víď? Áno, ja viem však. Čiže to vojaci robievali, nie? Ako srandu. Chcel to vyskúšať. My sme boli mali ešte s mojim bratom. Tak nám dal zapálky a každý z nás mal vedro s vodou. A on už teda hovoril, najedol som sa fazule, to bude plameň. Tak sa tak ohýbal. A naozaj aj sa mu podarilo. My sme to zapalili a vôbec to nehorelo. A Ujo vtedy povedal, no tak to ja už najbližšie nebudem fazuľu, ale si dám borovičky a trošku sfrknem s benzínom a uvidíte, čo to bude za oheň. Ale ja viem, že to aj v nejakom filme to bolo, že ano, to si takto vojaci srandu robili. Vojaci to robia aj študenti.